Takže čaute ľudia, ja som Sim a vás vítam pri dnešnom videu. V dnešnom videu to je úplne špeciálne video, pretože tu mám dneska Paulu, ktorá je vlastne taká youtuberka z Česka a vlastne sa poznáme, dobre, nezabijame. A vlastne dneska sme si povedali, že vlastne niečo spolu natočíme, takže práve natáčam a kto je murder, by som chcel vedieť najradšej. Má takýto pekný efekt voľaký. Uvidíme. Keď dúfam, že si nemyslíš, že som tu ja. Okej. Dobre, a vlastne toto je Paula. Ahoj, pozdrav. Ahoj. Dobre, takže toto je Paula, áno, a ja vám dám jej kanál do popisu tohto videa, pretože má tiež dosť dobré videá. Má taký tiež MM2 štýl, aj Brookhaven štýl. A dneska tu mám challenge. Dneska tu mám challenge. Kto prvý umre? Čo dáme za challenge? Ale neviem. Ako? Natočím toto video fakt na poslednú chvíľu, pretože som nevedel. Akú challenge dáme? Dáme, že aha, už viem. Tež bohužiaľ ne. Čo dáme? A sme murder. OK. Čiže natáčam a zatiaľ neviem, čo mám natáčať. OK. Dobre, ja vymyslím niečo. Bye. OK. Ideme. OK, nikto nás nevidel, čiže by sme mohli možno skryť náš nožík. Dobre, hľadáme ľudí, hľadáme. OK. OK, mám niekoho. OK. Upsi. On až spadol. Nerob. Ja som ho trafil, videli ste to? Haló? Ty ideš ku mne? Opražuješ sa. Hello. Haló, konečne. Paula, nie! Paula. Nie, prosím, nie, Paula. Ok,
Ja vidím tento Robuxový efekt, čiže vidím, že tu niekto chodí. To bola chyba. Toto... Kde je? On vyskočil hore. Dobre, ale neviem, kde šla Paula. Čiže sme cool, lebo ona je dobrá v tomto. A tu je. Ona zobrala tú zbraň, či nie? Alebo on zatiaľ neukazuje vôbec. Oh. Nie! Yes, máme to. OK. Čiže hodili sme nôž. On bude tu isto hore niekde. Kde? A on ma dobre odžubal. Úplne vedel, čo má robiť. Takže nečudoval by som sa, keby tam tá zbraň už nebola. Ale čo? Ahoj. Videli ste to, ja ho mal som. Oh no. Time's up. Takže sme to nestihli. Ale myslím, že sme dobre boli. Dobre. Ja som už vedel tú challenge, ale teraz som zase zabudol. Dobre. Ďakujem. Dobre, takže dajte odber. For real, na mobil mám aim. No, akože ja tiež hrám na mobil a tiež mám celkom dosť. Bad aim, čiže... Viete čo, ľudia, toto nebude vôbec žiadne challenge, toto video, proste bude to normálne video len o tom, že hrám s Paulou. Ak som vravel, dávam jej kanál dole do popisku videa, choďte na ňo, je fakt dobrý. Paula je murder. Je fakt dobrý. Myslím, že má strašne dobré edity. Strašne. A ona urobila split. Má strašne dobré edity. Má tam videa z Brookhavenu aj z Murder Mystery. Máme veľmi podobný štýl vlastne hrania hier. A just press to get. Čo znamená? A vlastne aj streamy tam má, streamuje, čiže môžete sa pozerať na jej streamy, taktiež majú strašne dobré. Dobre, a on je murder a neviem čo deje. A či má tu niekto zbraň. Zatiaľ si iba takto pekne zbieram moje beach balls. A zbierame. Ok, už sme si vyzbierali všetky. A ona bude tu niekde však. Pauli, prosím, dosť. Ona ide za mnou, prečo ide za mnou? Ok. Prosím, nie mňa. Tam máš voľak dievča. Ona má sprint. Som cooked. Ok, nie som. Bye. Nie, prosím, nechaj ma. Nie, teraz mi niekto poslal friend request. Oh no, sprint. Dobre. Ale dobre šla fakt, akože. Nevadí. Super si šľa. Neviem, či mi rozumie nejakým takýmto slovenským slovám.
Asi hej. Dobre, takže dáme ešte jednu hru a uvidíme, ako to dopadne. Ešte počkaj, keby tam ten, akože neviem, či budem mať niečo na miniatúru. Čiže, ok, dám aj ja ten dance. Ok, možno to dám na miniatúru. XDDD. Ok, posledná hra a uvidíme. Ľudia, my sme opäť murder, chápete to? Ja to nepochopím. Ok, ale dobre, aspoň budem mať content na toto video. Dobre, čiže pointa zabiť všetkých. Teda pokúsiť sa o to. A na tejto istej mape sme boli aj predtým murder. Chápete to? Ok. Ak sa nepohne, si moja prvá victim. Oh! A myslím, že ma videla Paula. Kam šiel? To sme veľmi zle. Pauli. Ok, ja radšej tam nejdem, lebo to je veľmi úzka chodba. Nie. To nečakal. Tento má zbraň? Či kto má pištol? Kto je šerif? Tento je šerif. Pauli, nie. Koľko beach balls. Wow. Pauli, sorry. Sorry. Tu niekto za mnou bol. Čo ma vidí? Akože sorry. Tam hore niekto je. Ja som mal úplne pocit, že už strieľa. Ok, skúsime takto ísť, uvidíme, či sa mi to vyplatí. Dobre ľudia. Ideme. Kde je? Prosím, nezabíjaj ma len. Tu je. Čau. Sorry. Ok, ja mám tam 3 pištol. Nie, ja nechcem byť wall camper. Takže on sa ešte strieľa po mne, hej. Dievče, neštví ma. Zase time's up! Oh no. Nerob. Dobre ľudia, tak toto je asi z dnešného videa všetko. Dávajte like a odber na toto video. Musíme ale hodne sem sa lekla XD. Minie som baterka. Dobre. Takže toto je koniec tohto videa, nezabudnite dať na like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Ok, tak koniec videa. Bye. Bye. Dobre, čaute ľudia.